hrať Rivals. Tak ideme hrať Rivals. No tak to bude easy proti týmto typkom zatiaľ. No. Nie je to moc dobrý typ. 67 jedine. Tak ale to som ja vlastne. Takže by som proti týmto dvom typkom išiel. No neviem. Tak ja pôjdem sem. Yes, kamo, tak to dáme. To by sme mohli dať. Arena je vyberaná. A dá RPGčko, tak hry, toto. Bro. No tak to sa mnou povie. Okej, number 3. Tak ideme na to. Bumba. To nedá. To nemohol dať, ako ma mohol trafiť. Ja sa musím odpáliť. Dobre, ideme ďalej a si vymeníme zbrane. Dám si RPGčka, ale dám si uzinku a BTX. Bam. Ojoj. To nedá. Kam to bolo strašne. Kam to sme mohli dať? Prečo sme to nedali? My sme nupovia. My sme nubovia, fakt. Ako ja nechápem. My sme fakt nubovia. Kam? Prečo? Dobre, mŕtve, ešte jedna výhra. A bude to tam. Ako mám uvidnúť? Kam, bro? To ne. To nedá. Že to nedá. No ja som to vedel, prečo tak, nechápem toho typka, čo je so mnou. Na čom? Však má 75 level a je úplne noob. Tam bolo. Dobre, typek, no konečne.
To dáme, tak ja to mám. Teraz ich musíme dať. Ojoj, tak to je to. Tak to bolo easy, ako to dá. Kamo, ako som ho nemohol trafiť, ja som bol taký krivý. Ja som bol totálne krivý. Ja nechápem, ako to môže byť taký krivý, však ja som bol vždy profik v tom, ale teraz je to úplne nejaké ťažšie. Tu je lopta. Tam taj typek. Easy. To je zatiaľ easy peasy, lemon squeezy. Zatiaľ to ide, no tak to je easy peasy. Totálne ľahké. Kamo ten typek, kam on tam spadol. Alebo ja neviem, čo spravil. Poď typeček, no poď. Kde ste, vy mu povie? Že zase tu? OK, oni sa teraz toto. OK, no, teraz som bol tiež úplne krivý, ale ubral som mu strašne veľa, som mu ubral. Teraz sa zase musíme dať. Oh. Fuck. Ojoj, prečo po mne? Ojoj. Kamo ten typek je blbý. Ne, teraz keď nás porezie, tak ja nechápem. To nedá. Kamo takto čo robí? Si mŕtvý. Tam toho možno dáš od toho druhu. To musí dať. Zabij ho. Ty kokos. Zabij ho už. Teraz idem tryhard. Ako som ho nemohol trafiť? Tam je typek. On to nedal, ja som to tak vedel.
Kamo, ani si to nedal. Ani ja to nedám, lebo to nejde. To nedám, to nejde, lebo stále je na tej trampolíne. Kamo, to nejde proti tej typky, kamo, on nevie hrať ten typek, čo je so mnou. Hraj normálne. Stále je na tej trampolíne, tak idem flare gunom. Dobre, tá flare gunom teraz ideme. Obidvaja ste mŕtvi. Kamo, ako ste nemohli ešte zomrieť? Som mŕtvý. Teraz to vyhráme. To nedá. Prečo, typek? Ne. Come on. To nejde hrať vôbec proti nim. Nubovia, teraz zomrete, lebo to nedáte. Lebo ste nubovia. Vôbec. No poď, zabij ich, typek. No tak, ne flerkanička, tam teraz pohorte. Kam hen zase sa tam. OK, musím ísť preč a teraz. Dobre, typek, dobre. Vyhrali sme konečne. Trvalo to 7 minút dokonca. 7 minút. Nešlo vôbec hrať proti nim. To musím dať. To, keď nedám, tak ja nechápem splashik. %% je Come on! To nejde hrať proti ním. Stále používajú iba nejaký ten blbý trifilku. Nič iné neviete používať, more. Používate nejakú normálnu vec konečne. Nejde, fakt to nejde, more. To nejde hrať vôbec. Wow, ešte toto. Liu, more. To nejde hrať. Ako? Hej. To by už stačilo. Tak nič. No, tak vidíme sa na budúce, takže.
Čau, čau.